Spevák Jožo Ráš, hudobník Anton Popovič či lekárka Eva Siracká. Aj oni sa ocitli medzi tými, ktorých ocenili titulom Osobnosti Bratislavy 2014. V zrkadlovej sieni Primaciálneho paláca si ich takto uctili 8. 8 osobností a 8 ocenených, taký bol výsledok ankety organizovanej časopisom Metropola Osobnosti Bratislavy 2014. Slavnostný akt odovzdávania diplomov a grafík od akademickej maliarky Ivety Lederer sa udial na výsostne bratislavskej pôde priamo v sále Primaciálneho paláca, kde o osude hlavného mesta rozhoduje mestské zastupiteľstvo. Je treba oceňovať ľudí a treba si všimať ľudí, ktorí ako prispievajú pre rozvoj kultúrno-ekonomický spoločenský život v Bratislave. Netreba chodiť slepý. V ankete bodoval Jožo Ráš, kedysi študentský vodca, dnes hudobník Anton Popovič či neúnavná bojovnička proti rakovine, lekárka Eva Siracká. Tie hodnoty, ktoré Bratislava má v rámci tých svojich ľudí, konečne niekto aj im zatlieskal. Vždy má človek pocit, teda, že si tak poviete v duchu áno, zaslúžili si to. Osmičku ocenených doplnil básnik a publicista Ľuboš Zeman, očný chirurg František Veselý, speváčka Marcela Lajferová, športový komentátor Karol Polák a šéfka odborov v bratislavskom Volkswagene Jolana Julkeová. Ďakujem veľmi pekne všetkým čitateľom Metropoly a vôbec pani Rehakovej, že si všimla aj inú oblasť. Bratislavu mám rád práve preto, že je taká pekne pomiešaná, že je taká tolerantná a že je to mesto kultúry. Aj ja vďaka tomu, že som mal možnosť vyrásť na takej multikultúrnej ulici, tak možno práve preto som sa stal tým, čím som. Je to naplnením môjho života, keď ľudia sú spokojní a šťastní, keď spievajú so mňou, alebo keď si kúpia moju knihu a snáď im to aj pomôže v živote. O čo slávnostné to bolo priamo na odovzdávaní cien, o to uvoľnenejšie to bolo tak povediac v zákulisí. Bolo mi cťou byť dnes večer tu, pretože na to, že sme taká malá krajina, máme neskutočne veľa talentovaných ľudí a osobností. Ten kozmopolitný duch Bratislavy, ktorý tu vždy bol, čo sa týka jazykov, že tu bola vždy maďarčina, nemčina, slovenčina, že tu bola silná židovská obec v Bratislave, to je na tomto meste fascinujúce. A myslím si, že keď sa nám toto podarí udržať, tak to bude na prospech nielen celého Slovenska, ale myslím si, že Bratislava by sa mohla presadiť aj v európskom kontexte. Každé dobré posolstvo sa dneska cení mnohonásobne, pretože ich máme okolo seba veľmi málo a príbeh a život profesionálny, aj osobný život všetkých tých, ktorí boli dneska ocenení, sú takéto dobré posolstva. Ono je dosť veľký individualizmus a pokiaľ sa títo a takíto ľudia nezviditeľnia, tak potom veľmi ťažko možno do tej bratislavskej klímy vniesť to, čo my bratislavčania starí chceme, aby to bolo naozaj multikulturálne miesto Európe. Nás zaujala táto ostrieľná umelecká trojica, kráľovala jej Marina Kráľovičová, ktorá bola aj členkou poroty. Som začínala v činohre, v 87. v opere a si povedal, v 90. začíneš v balete. Áno. Balet sa už, a Braňo už ten balet píše. Verte či neverte, veľa vraj nechýbalo a komentátorská hviezda Karol Polák by možno ani bratislavčanom nebol, nebyť dobrých kamarátov jeho otca. Otec hrával futbal za vtedajší prvý ČSŠK Bratislava, to bol predchodca Slovana. A hrali raz na Slávii v Prahe a tam si ho všimli, podal dobrý výkon, hral ľavého záložníka a ponúkli mu prestup do pražskej Slávie. Moja mamička bola so mnou v 5. alebo 6. mesiaci, čiže ak by otec prestúpil do tej pražskej Slávie, tak by som bol Pražák hele. Funkcionári ho nepustili do Prahy, do Slávy, roztrhali prestupový lístok a zostal v Bratislave. Je to mesto nielen nádherné, ale mesto s úžasnými ľuďmi a táto anketa to len potvrdzuje každým rokom. Pre Západoslovenskú televíziu Viliam Šuška.